Láska horí prenáša. Súhlasíte s tým? Snúbenci súhlasia. Ostatní súhlasíte s tým? Starší manželia. Alebo možno budúci manželia. Sú to také súhlasné prikývnutia. Áno, je to, môžeme povedať, pravda, ale zároveň je to príslovie, ktoré obsahuje ešte jednu veľmi dôležitú pravdu, ktorú si možno neuvedomujeme. Ak niekoho nosíme vo svojom srdci, tak dokážeme sa pre neho obetovať. Sme schopní zrieknúť sa vlastných záujmov, len aby sme toho druhého urobili šťastný. Dušan, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. A vy ste prišli dnes do chrámu, tu k oltáru, aby ste verejne vyznali, že ste pripravení jeden za druhého sa obetovať. Aby títo novomanželia boli v živote šťastní a spoločným úsilím, aby získali šťastie večné, prosme Pána. Aby pamätali na lásku a starostlivosť svojich rodičov a stali sa aj sami dobrými a kresťanskými rodičmi. Aby v našej farnosti a v celej cirkvi boli vždy dokonalejšie manželstvá a svätejšie rodiny. Aby sa pokoj a bratská láska šírili v našich obciach, v štátoch a po celej zemi. Prosme Pána. Nech dnešného dňa blaženosť zo dňa na deň vám rastie, aby vás hriala spokojnosť, láska, vernosť a šťastie.